Počúvajte ten zvuk. Joj, to je creepy, ľudia. Joj. Nikolás, myslím si, že máš veľmi príjemné myšlienky v hlave. Vítajte, ľudia, 12. epizóde Beast Inside, tejto hororovky Monštra vo vnútri. A vidím, že sa nám hostinec trošku zmenil. A máme z neho utiec, no jasné. Takže, vítajte v časť tejto epizóde. Snad sa vám bude páčiť a popis videa máte pár tušených kanálov, no poďme na to. Minule sme zvládli krídlo B a očividne uvidíme, čo sa bude diať, no toto vyzerá dosť kultisticky už. Oh. No jasné. Ja už chcem Adama, aspoň ten je zatiaľ trošku normál. Ja neviem, či to je len v tvojej hlave, Nikolas. Ty bysťu. OK. Nemôžeme nič otvoriť, ľudia. To vyzerá trošku normálnejšie. Ale to je asi preto, lebo sa tu nič nedeje. V tej časti myslím. No dobre, čo nás čaká? No pozitívne je, že sú tu schody dole, aj keď neviem, či to je pozitívne. OK. Proste preskoč cez to okno. Je to sklo. No, pozri sa. Tu máš určite zem. Rozbi sklo a ideme von. Nie, my musíme ísť cez dvere, alebo čo? Oh. Ja si to nemyslím, ja to viem. Prečo mi dávate tri náplne do svetla? Akože, ja vám za to ďakujem, ale... A je to tady. Neviem čo, ale je to tady. Okej. What the... Ne. Do keľu. To si robíte srandu. Yes! Bež! Yes! Sme vonku! Zostaň tam, previd. O... Ne. On tam asi nezostane, čo? A! Ne. To si robíte srandu. A! Dobre, máme checkpoint. I have to run. Veš! Okej. Nikolás, nerieš! Veš! Ty vole! Neviem ani ako, ale vyhol som sa tomu. Kde sa to tu nabralo? Okej, ďakujem za otvorenie. O ne. Je tesne za nami. O.
on nasmeruje do tej bane. Hm? O? O? Kapitola 7. Prepáčte, ľudia. Jaj. Akokoľvek nemožne to znie, Nikolasov denník mi pomohol rozlúštiť sovietské šifry. Ale moja radosť sa zmenila na krátku dobu. V nečakanom slede udalostí som musel vystupovať špiona a snažiť sa nájsť hociaké alebo nejaké skryté ploštice po ceste, teda odpočúvacie zariadenia. This is how... Takto som dosiahol ruiny starého hostinca, kde som narazil na ďalšiu zbierku Hajdových, teda Nikolasových memoárov, teda thrilling, akože napínavých alebo adrenalinových memoárov. Prosím vás, to čo bolo v tam, akože to čo bolo za útek, jento. Tio, ale som rád, že mi to vyšlo na prvý pokus a hlavne ten quick time event. Sakra porte, 7. kapitola, akože. My sme boli pri... Fuck is going on? Where am I? How? All of a sudden... Did someone knock me out when I was at the ruins? But why would they drag me here? And how am I supposed to go home? Kapitola 7. Hideout z kríša. OK, dajte mi momentík, prosím. OK, ľudia, som späť, vybila sa myš a podobne, tak som tomu som povedal svoje. Dobre, takže si to zhrníme. Zdrhli sme z hostinca a teraz... Nájdi cestu domov. Oh. Akože fakt? Teraz riešiš cestu domov? OK. Takže dostaň sa domov. Nevieme, koľko sme tu spali. Je stále deň. Teraz je otázne, či to už je ďalší deň, alebo nie. Čo máme? Mačeta, bolt-cutter, quantum localizer, jasné. Čo tá hudba? Čo tá hudba? OK. No tak... Musíme nájsť tú stopu, čo? Ale nehovor, naozaj? No ja by som chcel obed, alebo čo? Do životnú zásobu. OK, nejaké stany. OK, takže našli sme... Našli sme mapu. Čo máme toto? Poznámky z tábora. Čo je toto? Očividne niekto tu napísal tento nonsense. Dobre, tak sa to pozrime. Ja neviem, čo sa stalo. Zobudil som sa a moja žena nebola moja žena. Niekto ju nahradil v noci. A tvárili sa, že to je tá moja dôležitá osoba. Manželka. Bol som vystrašený, ale nenechal som to na svoje poznať. Vyšiel som do miestnosti našeho syna, povedať sa... Povedať mu, že nejaká drzá slečna predstiera, že jeho mamka. Bol stále spal, tak som ho zobudil, že som ho jemne... Jemne som ním zatriasol na ramenách, otvoril svoje oči prekvapený a potom sa to stalo. Nebol to môj syn, nepoznal som to dieťa a určite nebolo moje. Skamenený s terorom som bežal na chodbu a... Dal som ruky na kolena, aby som prekonal takéto...
Také ten zmetok. Keď som sa postavil, videl som muža predo mňou. Kto do pekla si? Zakričal. Čo robíš v mojom dome? Neodpovedal som. Bol som príliš šokovaný. A nikdy som nemal takéto nervy, no akože, že bol ticho, proste bol tak zamrazený. Potom som sa pokúsil chytiť za hrdlo. A moja ruka zasiahla iba povrch zrkadla. Tento hrozúci intruder, útočník, okamžite sa rozsypal na kúsky s hlasom, ktorý znel tak ako môj. Okej. Okay. Ktokoľvek urobil tento tábor, zanechal po sebe mapu. Okej. Takže tam je hostinec úplne napravo. Hostinec napravo. Vpravo vidíme campsite. Takže očividne sme asi tam, lebo campsite, že? Lookout tower, takže musíme... A v dole je old house, takže to bude asi náš domov. According to the map, the house should be nearby. I just have to make it through that cave. OK. A čo máme tady? Toto je ono? Crank. OK. Počkaj, čo sa deje? Pardon, niekedy zblbne software k myške, že ide pomalšie, ako by mala ísť. A musím ho reštartovať. Dobre, takže podľa mapy sme blízko, len musíme sa dostať cez nejakú jaskyňu. Adam, naozaj chceš ísť cez nejakú jaskyňu? Akože nechápem, čo sa deje, ako keby... Dobre, tu sme videli nejakú jaskyňu, ale tá bola zasypaná. To je poriadne zasypané, OK. Fuj, ale ten hostinec za Nikolausa, akože parádna scéna, ako sa to tam stupňuje počas tých troch epizód, myslím. A toto je štvrtá, čo sme boli v hostinci. Akože velice super. Páči sa mi, ako to tak pomaly začalo, proste vidíte nejakého týpka, potom tú ženskú a... Proste úchvatné to bolo. Veľmi sa mi to páčilo, aj tento záverečný beh. Asi viem, na čo je tá páka, ľudia. Jeda, toto točenie z myšov je niekedy... Radšej opatrne, no. Okej. Môžeš mi ukázať tú mapu? Tak podľa všetkého sme tam vľavo hore, že? Tady myslím. Lebo campsite. Tu je nejaká smrtka. Takže tam bude asi tá baňa. By som povedal. Lovecká vežička, okej. Zatiaľ máme len jednu cestu, takže nemusíme príliš vymýšľať. Dostaň sa do jaskyne, čože? Adam, prosím ťa. Čo vymýšľaš? Ideme cez jaskyňu, no pozri, čo sa stalo Nikolausovi. Alebo už iba toto rátaš ako jaskyňu? Nemáme žiadne svetlo. Aj vlastne máme tu baterku. Okej. Okay. Ak tuto je tá jaskyňa, tak mne to stačí, okej. Okay. Krásna. Všimli ste si, ako niekedy zvuk dokáže vytvoriť ohromné zvuky? A plus vaša predstavivosť, samozrejme. Proste zrazu iba takéto kvílenie vetra môže byť... A vy iba... What the? Okej. Okay.
Prestaň robiť blbosti tu. Ideme. Počkať. Get... Aha, my ešte v jaskyni nie sme. OK. Jaká zrúcanina. Stále len jedna cesta to vyzerá byť. Stále len jedna cesta. Akože toto je viac taký walking simulátor ako Remadred. OK. Aj tak premýšľam, ako si sa tam dostala, Adam. Šipka doprava. OK. Jesus fucking Christ. Dob. They're really hanging here. Beast. Someone actually did murder these people and leave their bodies here in this fucking godforsaken place where Emma and I just happened to move. Fuck. Death to traitors. Some psycho thought these people were traitors, but why? Went on some McCarthyite commie witch hunt. Was that really what it was about? Or maybe it's some kind of provocation aimed at me. Ty si myslíš, že to je provokácia, ktorá smeruje k tebe? OK, teraz je otázne, kam treba smerovať, lebo tam vidím most. A akože začínam si myslieť, že Adam viac vyšiluje ako Nikolaus. A to je čo povedať. Do kielu! Kam máme ísť? Aha! Dobre, to riešim moju otázku. Podľa mapy sme teda kde? Ja, jasné. My sme tady začali. A toto je táto rieka. To je tento most a tu je jaskyňa. Teraz som si to všimol. A jaskyňa končí niekde tu. A to vyústi niekde vedľa domu. Proste na pozemku s domom. Tyjo. OK, už sa orientujeme, dobre. Teda vy nemusíte, hlavne ja musím. Aby tam hra pokračovala ďalej, že? OK. Teda toto je. Akože hovorte si, čo chcete, to je celkom pekný záber. A vždy ma zaujíma, ako tých ľudí zavesia. Lebo tie konáre vyzerajú celkom slabo. Akože jasné, nejako prehodia lano, že? Ale nevidíte žiadne lano dole, akože logicky mal by niekde priviazané dole, aby to držalo. Naozaj? Potom, čo si ju minul tak za hriakov? OK. Predpokladám... Počkať, kapitola sa volá Skrýša. O nie. V tej jaskyni býva ten týpek zo začiatku, že? Aj keď mám začínať mať podozrenie, že to je skôr Adam, alebo niekto taký. Lebo nevieme, ako Adam vyzerá. Bola tam nejaká hlava. Prečo sa to volá Skrýša? No, tu niečo objavíme. Buď tú osobu, ktorá na začiatku ohrozuje Emu. Ale stále sa pohrávam aj s myšlienkou, že sú to len predstavy. OK. Zapni tu ba... Dostaň sa cez jaskyňu, OK. Adam, svieti tu svetlo. To nebudeš komentovať? Že tu svieti svetlo? Žiadna lampa nevydrží takto dlho svietiť, to nemôže byť 100 rokov. OK. Krista neky! Christ, is this... To je živá osoba. Nie, to je manekín. Fuck. What was that? What is going? They must have poisoned me, but how? Coffee, they must have slipped something into my coffee. Or maybe all those transmitters are some kind of emitters to mess with my mind. Adam? začína ti vyšilovať si nejaký príliš paranoidný. Ale hej, začína byť, že? Nezdá sa mi to. OK.
Akože chlape, klobúk dole za toto, ako si zhodil tú hromadu. Eš. Akože, treba uznať zase ľudia. Uff. OK. OK, tie trámy tohle dva držia. Nezapneš už tú baterku? Počkaj, máme ju, aby som mu nekrivdil. A majú! Previd, zapni ju! Teraz ju zapne, že? A nie. OK. To sme vo... Ale to je pekné. Tyjo, toto je krásne. To je veľmi krásna scenéria. Wow. Hej, jasné, ešte sa začne hýbať, keď sa k tebe priblížim. Ty, počkať. No dobre, žijeme len raz, ako sa hovorí, že? Respektíve v hrách máme nekonečno veľa životov. Ja som to tušil. Dobre ľudia, druhý pokus. Poďme na to. Lez, neobzeraj sa! No to bolo, Adam. Damn, they're good. Gotta give them that. They're trying to break me, but I know they're Soviet tricks. I won't let them know I saw them, though. I'll play their game, but on my rules. Adam? Ty... Myslíš si, že toto... Nepreháňa trošku? Alebo sa mi to len zdá. OK. Môžeš zapnúť tú baterku, prosím ťa? Ja viem, že vonku je svetlo, ale... Ja je OK. Prečo sú tu dve cesty? Sakra, teraz kam treba ísť? Aha. To je slepá ulička, len to nevidíte z tejto križovatky. OK. OK. No a čo sa stane? Aj tie zvuky sú parádne. Nadýchaj sa, Adam. Aká dlhá môže byť takáto jaskyňa, že? Svetlo. Wow. Tam je svetlo, takže sa tam dá ísť. Čo je teda tady? Oh. OK. Takúto mrežu sme videli, keď sme išli prvýkrát do tých jaskýň. Wow. O. Počkať. Bieda. Počkať. U rovná sa... B. Dobre to čítam. Ak je to U rovná sa B, tak my máme použiť ten disk zase, že? OK. No, viete. Tento. U rovná sa B.
Počkať, ja aj týmto nemôžem točiť, OK. Nemôžem tým točiť, ale jeda. U rovná sa B. Takto. Dobre, ja to zatiaľ vylúštim teda. A vám to strihnem, lebo toto nemá zmysel. Koľko máme? Aha. Ale my nemáme žiadny... Máme síce šifrovací kľúč, ale nemáme... No, toto. Ale nemáme žiadne slovo. OK. There. Yes! Takže, riešenie bolo defeat, akože porážka. A toto bolo U rovná sa B. No, zistil som, že ono na tých mapách máte 5 krížikov, keď si všimnete. A, no, povedzme, že to sú truhly. A pozrite, čo som našiel. Na druhej strane máte tie šifrovacie kľúče, no tie kódy. Má to len jeden problém. Má to problém v tom, že jednu truhlu sme už vynechali. A je pri tom zrútenom moste. Heh. Takže... Neviem, čo to je. Druhá poznámka od H. Program bol funkčný... Bol fungoval od 50. rokov, vieš, uveríš tomu? They have been misleading, akože dezinformovali nás už 30 rokov. Aby sme sa zamerali na bomby, telegramy, špionov a všetko ostatné. Medzi tým nás porážali od Stalinovej smrti. Takzvané oddelenie S... The first chief, nejaký prvý department, direktorát KGB. Komunisti budovali ich vlastné americké mesta, kde budúci spiaci agenti sa učili, ako žiť akoby 100% Američanom. So, tam budú asi nejaké niečo. Ako by sme to mohli vedieť? OK, takže... No... Ja možno vyskúšam nejako vrátiť sa. No, nie, my sme ako medzi ďalšou epizodou. Viete, aby som sem... Uvidíme, kam pôjdeme. Proste toto je bonusové a zdá sa, že to je aj že to odhaluje takéto pozadie. O nejakom programe, že sú ruskí špioni, ktorí žijú ako Američania. Na toto je dobrý film Salt s Angelinou Jolie. Tam sa deje vlastne to isté. Ale ma teraz rozčulo, že som si to neuvedomil na tej mape, viete ľudia. Proste, akože dokonale, ja vôbec som neotačoval mapu. Potom som si uvedomil tých 5 krížkov, že... Počkať. Aha. Takže je tu 5 truhlí. Ono sa zdá, že... Neviem, proste... Vôbec netuším ľudia. Trošku ma to len štve. No jasné, Adamko. A kam mám ísť? You're trying to intimidate me, and that's the basis of all controls. Suckers, you think you can break me like that? With an animal carcass? With a few dead bodies? Seriously? Who do you think I am? Počkať, tu je východ. Tak sa rýchlosti pozrieme, čo je hen tam. Akože, vyriešiť to cez ten disk je ľahké. Tam bol východ, tak čo je tady, že sa sem môžeme plížiť? Akože veľká otázka je, či sa dá k tej truhle vrátiť, ale podľa mňa nie. To je ten prípad, že keď vám to nedocvakne, tak máte už smolu. OK. A toto čo je, prosím vás? Oh. To asi, ak by ste vynechali tú truhlu, tak sa môžete nejako vrátiť. Lebo táto truhla je úplne zrejmá, viete? Lebo vás to smeruje... Kam vás to smeruje do tejto jaskyne? Tak túto truhlu vám jasne ukážu, že sú tam dvere.
Bistiu, to ma rozčuluje. Ono to asi nepôjde naloadovať, myslím. Viete, že na kapitolu, že by som proste začal znovu za Adama 7. kapitolu. Musel by som ísť od začiatku hry, akože... No teoreticky by to netrvalo dlho, lebo tie kódy sú rovnaké, že? OK, vráť sa do domu. To znamená... No počkať. Kde sú noty? Prečo ten objektív takto blbo svieti? To znamená, že ja môžem ísť... Mám ísť do domu, alebo nie? Akože mňa to zaujíma. Lebo chcel by som tie truhly možno nájsť. Uvidím. Najprv... Počkáme. OK, checkpoint. Super. Myslím si, že na túto epizódu to stačí, ľudia. Utiekli sme z hostinca. Ja skúsim zistiť, či sa dá nejako vrátiť na čtvrtú kapitolu. A ja by som teoreticky, viete, prešiel znovu túto časť. Lebo táto truhla sa zdá, že je nedostupná inak. To vyzerá, že pôjdeme nejako ešte asi týmto smerom a budete sa môcť odkloniť. Takže uvidíme. Ďakujem za pozornosť tejto časti, snad sa vám páčila. Ak áno, prosím, zanechajte like a komentár. Popise daj pár odporúčaných kanálov, ktoré neustále budem pripomínať. Ak budete môcť, tak sa na ne prosím pozrite. A ďakujem za podporu, ďakujem za pozornosť. Prajem príjemný deň, príjemné hranie, gamery. Majte sa.